Dobrý večer, vitajte. Pomáhame si, je to opäť Karči. Alajči. Aj vy sa bojíte sanúť si na bicykel a máte strach z toho, že vám niekde praskne duša? Áno, áno, hoci som nad tým nikdy neuvažoval, ale nemôžem kvôli tomu spávať. Bojíte sa, že vám niekde na nedelnom výlete praskne duša a vy budete musieť šlapať niekoľko kilometrov peši s bicyklom na chrbte? Veru, veru, minule mi dva dobráci pred úradkom prepichli obe kolesa. Nechcete vyhadzovať vaše ťažko zarobené peniaze na opravu duše alebo kúpu novej? Veru tak, aj keď to stojí len do 3 eur, ale spôsobuje mi to finančnú krízu. Chcete sa už konečne zbaviť tohto strachu a vziať napríklad deti na krásny nedelný výlet na bicykloch? Áno, áno, chcel by som, aj keď deti nemám, ale čo by som pre ne urobil? Ale Karči, počkaj, šípim dobre? Nože prezrať, ty máš pre nás pripravené nejaké riešenie? Presne tak, Lači, uvidíte už o chvíľu. Lajči má problém. Na svojom bicykli má na obidvoch kolesách defekty. Áno, áno, je tam diera ako svet. Lajči, rozmýšľal si nad tým, ako by si vyriešil túto situáciu úplne sám a vlastnými rukami? Myslíš, ako úplne sám a vlastnými rukami? Na takouto alternatívu sa mi ešte nesnívalo. No vidíš, a pritom je to úplne jednoduché. Teraz si ukážeme postup, ako to vyriešiť. Počkaj, zadrž, karči. Ale to predsa musí byť veľmi náročné. Nie, práve naopak. Je to úplne jednoduché. K tejto úprave potrebujeme len dve šikovné ruky, 10 sekúnd voľného času. Počkaj, Karči, zadrž. Dve šikovné ruky doma mám, ale nenapadlo ma ich za to sebou. A 10 sekúnd času? Tie som nechal pod postelou. A ešte k tomu potrebujeme kľúč číslo 10, ktorý je vyrobený z mangánovo-uhlíkovej zliatiny číslo 10 a bol použitý na úpravy vo vesmírnej stanice Mir. Taký tu jeden mám. No vidíš, úplne jednoduché. Teraz si ukážeme postup, ako to opraviť. Odmontujeme vidlice. Vytiahneme koleso. Teraz oddelíme plášť. Vidíš, problém nám robila práve táto jedna duša. Teraz naspäť dáme iba čisto rápik. No vidíš, Lajči, a bolo to úplne jednoduché. Karči, a to je úplne všetko? Nič viac tomu už nebudeme potrebovať? Presne tak, Lajči. Môžeš si to vyskúšať. Ďakujem, Karči. Karči, je to úplne úžasné, ako si to dokázal. No vidíš. A teraz už nikdy neostanem defekt a navyše, za nejaký čas budem mať ceste vyjazdené svoje vlastné kolaničky. To znamená, že už nebudem musieť držať volant. No vidíš, bola to úplne jednoduchá úprava. Na budúce si ukážeme, ako mačetov odhľadať tých cyklistov, ktorí ešte v cestách svoje vlastné kolaničky viazené nemajú. Dovidenia. Thank you.